Roztomilí búvovia. Dobré správy! Práve sme dorazili na doteraz najlepší úkryt. Sa sťahujú na novú planétu. Všetky tie skvelé veci, čo tu majú. Ako toto, čelenka. Musíme odísť. No je tu malý problém. Prečo si to urobila? Ja som Bú. Viem presne, čo si. Môžem obnoviť tvoje auto. Viem, že si ho rozbila. Uniknúť pred rozzúrenými mimozemšťanmi. To je upokojujúce. Si vyžaduje plán. Zložte zbrane, inak sa pohrám s touto vecičkou. Technológia búvov je priveľmi komplikovaná. Ona to zvládla. Rodinná kinopremiéra o intergalaktickom dobrodružstve. To bolo tesné. Konečne doma. 2. júna na Jojke.